Poskytnutie prvej pomoci dievčine, ktorú postihli náhle zdravotné ťažkosti, či pomoc žene, ktorá stratila svoj mobilný telefón. Aj takýmito prípadmi sa v uplynulom týždni zaoberali mestskí policajti. Nebolo to však všetko, rozbehli opäť svoje preventívne aktivity, no posvietili si aj na ľudí obľúbujúcich jazdu na elektrokolobežkách. O tom, čo všetko pribudlo do policajného zápisníka počas minulého týždňa, nám dnes porozpráva hovorkyňa Mestskej policie Bratislava Barbara Krajčovičová, ktorú srdečne vítam v našom štúdiu. Dobrý deň, Prajem. Dobrý deň, Prajem. Poďme teda tradične na ovoce pozrieť najprv na štatistiky, na akých miestach mali vaši kolegovia najviac práce, ktoré porušovania prevládali a koľko celkovosti zapísali tých zásahov do policajného zápisníka. Tak udalosti, ktoré sme v uplynulom týždni zaznamenali, boli aj tento týždeň, bolo ich tiež v celku dosť, viac ako 1700. Pokiaľ ide o skladbu priestupkov, najviac sme ich riešili opäť na úseku bezpečnosti a plynulosti v cestnej premávke. K čistote a poriadku na verejných priestranstvách pristupovalo s ľahostajnosťou 17 ľudí a nezaostávali ani priestupky v oblasti verejného poriadku, ktorých bolo celkom 12. Za zmienku taktiež stoja pomerne časté prípady týkajúce sa neporiadku v okolí kontajnerových stoisk, rovnako aj prípady súvisiace s požívaním alkoholických nápojov na verejných priestranstvách, ale aj nepovolené pouličné aktivity. Naši kolegovia v deviatich prípadoch na príslušné úrady nahlasovali staré vozidlá, ale aj prípady poškodenia dopravného značenia, a to celkom v šestich prípadoch. Čo sa týka najprístupkovejšieho miesta, opäť tento týždeň pôjdeme na Kukučinovú ulicu, odkiaľ evidujeme celkom 57 porušení. No a ako už tradične na záver, opäť spomen spomeniem spolupráce. V šiestich prípadoch to bola spolupráca s pracovníkmi rýchlej zdravotnej pomoci a štyrikrát so slobodou zvierat. Uh... Poďme teraz sa pozrieť na tie jednotlivé prípady, ktoré som načetol v úvode. Bola tam spomínaná pomoc mladej dievčine. Čo sa stalo? tak dievčaťu nehybne ležiacemu na Radnického ulici v útorok o 22. hodine večer na základe oznamu smerovala jedna z našich hliadok. Mestskí policajti sa mladú ženu snažili prebrať k vedomiu, avšak nejakým spôsobom na ich podnety nereagovala. I hneď ju teda uložili do stabilizovanej polohy a privolali zároveň aj zachranárov. Medzičasom sa na miesto dostavila aj hliadka štátnej policie. Okolo idúci, ktorí sa v tom čase na nachádzali tiež, našim policajtom uviedli, že sa túto dievčinu taktiež snažili prebrať k vedomiu, avšak bezúspešne. Našťastie sa to o niekoľko minút neskôr podarilo práve našim mestským policajtom. Dievčina, dievčina im tvrdila, že jej prišlo nahle zlé a odpadla. Bola s ňou veľmi nezrozumiteľná komunikácia, ale to už na miesto dorazili aj záchranári, ktorí si ju prevzali a následne ju teda previesli do najbližšieho zdravotníckého zariadenia. Tak, dievčina mala šťastie, že vaši kolegovia boli na blízku a dúfame, že už bude v poriadku a že nakoniec všetko dobre skončilo. Dúfame aj my, že už je v poriadku. A poďme ďalej. Druhý prípad, tam síce nešlo o zdravie ani o život, ale strata mobilného telefónu dokáže poriadne skomplikovať alebo znepríjemniť život. Je to tak? Myslím si, že je to tak. Druhý z tento prípadov, ako ste aj vy uviedli, je trošku z iného súdka. V sobotu popoludní naši mestské policajti počas výkonu služby na obchodnej ulici našli mobilný telefón. Vo veľmi krátkom čase sa im podarilo zistiť jeho majiteľku a spojiť sa s ňou. Policajtom uviedla, že zrejme jej vypadol, no keď na to prišla, už bolo neskoro, nakoľko nevedela, na ako mieste konkrétne k tomu mohlo dôjsť. Mala však šťastie, že ho našli práve naši kolega, ktorí jej následne tento stratený mobil odovzdali. No a vďačná žena zo stanice e, mestskej policie na obchodnej ulici odchádzala už e, s mobilom v rukách a s úsmevom na perách. Je to taká trošku iná forma pomoci, ale sme radi, že aj takýmto spôsobom sme vedeli niekomu zlepšiť deň. Určite áno, ja si myslím, že tá slečna alebo pani musela byť naozaj vďačná za to, že ste našli ten mobilný telefón. Myslím, že sa všetci do toho vieme vcítiť, takže, takže veríme v to tiež. A poďme ďalej, je pravda, že ste po dlhšej dobe opäť zavítali medzi deťurence do škôl či škôlok? Zatiaľ len do jednej, no istotne to postupne rozbehneme. Každopádne áno, tak ako ste spomenuli, po určitej dobe opäť realizujeme naše preventívne aktivity v škôlkach a aj v školách. Vôbec tú prvú v tomto roku sme absolvovali v materskej škole na Budkovej ulici a škôlkarom tejto škôlky sme povedali, čo to o našej práci. Pripomenuli sme im, že cesta nie je ihrisko a pri kolobežkovaní, prípadne pri bicyklovaní musia aj oni dodržiavať určité Pravidla. Pripomenuli sme im taktiež, že aj prechádzanie cez priechody prechodcov má, má svoje pravidlá, ktoré treba dodržiavať, takže porozprávali sme sa aj o tom. No a presvedčili sme sa, že škôlkari zo škôlky na Budkovej ulici to však všetko veľmi dobre vedia, takže bola to skôr taká diskusia medzi nami. No a naša vďaka preto patrí aj pedagogickým pracovníkom tejto škôlky, ktorí do tajov dopravnej výchovy detičky zaučajú, myslím si, že na pravidelnej báze, takže je to vidieť. A teda môžeme počítať, alebo môžu deti počítať s tým, že zavítate aj do ďalších škôlok alebo škôl? Áno, môžu s tým počítať samozrejme, ak to pandemická situácia opäť nezhorší túto situáciu, ale tak snažíme sa myslieť pozitívne a dúfame, že už nič nebude brániť tomu, aby sme s týmito preventívnymi aktivitami navštevovali škôlkarov a školákov a opäť im nejakú takúto hravou formu odovzdali ďalšie nové vedomosti. Čo však môžem takto dopredu možno prezradiť je, že na Medzinárodný deň detí sa chystá z našej strany jedno veľké prekvapenie. Nebudem zatiaľ prezrádzať, o akú školu alebo škôlku pôjde, no napokon budem o tom určite informovať, keď to bude aktuálne. Takže, takže je sa na čo tešiť. Ďakujeme veľmi pekne. Poďme ešte k poslednej téme. Sú veľmi populárne a stali sa súčasťou dopravy. Nečakáme vďakaním v dlhých kolónach. Reč je o elektrických kolobežkách. A ja už teraz viem prezradiť, že vaši kolegovia si v uplynulom týždni posvietili presne na ľudí, ktorí takýmito kolobežkami jazdia. Máte pravdu, v prvom rade je však potrebné povedať, že ten, kto kolobežku s pomocným motorčekom, prípadne samovyvažovacie vozidlo, ako je uvedené v zákone, využíva, musí pamätať na to, že pri jazde je potrebné dodržiavať ustanovenia zákona o cestnej premávke, ktoré hovoria veľmi jasne. Spomeniem niektoré z nich, napríklad tieto vozidla smie na ceste s výnimkou cestičky pre cyklistov, polnej cesty, lesnej cesty a obytnej zóny viesť len osoba staršia ako 15 rokov. S so spomínanými vozidlami sa smie jazdiť po pravej strane chodníka cestičky pre chodcov alebo priechodu pre chodcov, len ak neohrozí a neobmedzí chodcov, pričom zároveň je potrebné mať na pamäti, že nesmie prekročiť rýchlosť chôdze chodca. No a obdobné pravidlo platí aj v prípade jazdy vo vyhradenom jazdnom pruhu pre cyklistov, na cestičke pre cyklistov alebo priechode pre cyklistov. Aj tu sa smie jazdiť výlučne len po pravej strane a rovnako ako aj v predchádzajúcom prípade, len ak nie je ohrozený alebo obmedzený, teda nie sú ohrození cyklisti, ktorí tam práve jazdia na bicykli. Pokiaľ sa jedná o kontrolnú činnosť našej strany, tak cyklohliadky z expozitúry Mestskej policie Bratislava 5, ktoré už v týchto dňoch vyda v tomto okrese sa v rámci služobnej činnosti zameriavajú aj na kontrolu už spomínaných povinností kolobežkárov. V minulom týždni sme s nimi boli v teréne hneď niekoľkokrát. No a je potrebné povedať, že zatiaľ sme kolobežkárov za nedodržiavanie pravidiel len upozorňovali. Je potrebné ale povedať, že ak upozornenie sa minie účinku, tak sa k slovu môžu dostať aj tie obávané blokové pokuty, ktoré môžu rodinný rozpočet v úvodzovkách odľahčiť do, až do výšky 50 eur. Tak ja pevne verím, že, že ľudia využívajúci uh, tieto elektrokolobežky budú zodpovední a disciplinovaní a nebudú porušovať pravidla, aby nemuseli teda platiť uh, tú spomínanú pokutu až do výšky 50 eur. No veríme v to aj my, že budú naozaj disciplinovaní a budú tieto pravidla rešpektovať, lebo tiež neradi by sme potom pristúpili k tým blokovým pokutám. Takže veríme, že budú, budú to dodržiavať. Ďakujem vám veľmi pekne za poskytnuté informácie, za váš čas. Ďakujem veľmi pekne za pozvanie Dnešné informácie zo zákulisia Mestskej polície nám priniesla jej hovorkyňa Barbara Krajčovičová. Zatiaľ, dovidenia.